Nie. Budem šápať. A ja sa vešam. Ideš. Áno. A ja sa ešte menovať. A vy ste čo? Kapo. Ideme. 3, 4, 3. Šaba. Šapka i ja. Čiže teraz si čo? Dobre, aha. Toto. Čiže toto je dopredu a toto je hore dole. 3, 4, 3. Šapka. Šapka. Odovávate. Sa nedá. Dobre. Dobre, takže ja som... No. 3, 4, 3. Sova. Nie! Dobre, už teraz budem vedieť. 3, 4. Nie. Dobre, vypadal som. A teraz už bude vedieť. Teraz, keď sa mi 3-krát podarilo, som neprišla. Vravím, že sa neviem sústrediť. Keď si predstavím, že... A to môžem si tak? Čakaj, by som mal byť na kamere. Ó, to bola finta. Keby ste to nekamerovali, ja by som to dala. Vážne. Idem ja? Klapka. Trošku kazíš mi zadali. Tak. Tak, trošku. Ale pri zahrávaní musíš dať spol, nie? Hej. Pri rozhrávaní musíš. Radšej by nie asi. No, rozkej. Joj. Sa mi to ušlo. Ešte ani jedna nešla do jamy. Výšku dala som to. Výšku mi sa podarilo. Čo by si byli na to? Stoj moja, stoj. Výborné. No. Ja. Modrá. Ja idem? Ja idem. Moje karty sú v telke. Koľko? Idem ja? Ako sa to Na mení? profesionálnej úrovni vyrobať záznamy. Ideš? Nie, veď ťahala. Ale pre nás je veľmi dôležité pochopiť, že poznanie Boh vystavil s miestom kdekoľvek
časom kedykoľvek, alebo keby som to chcel ešte tak inak povedať, aby to platilo kedykoľvek, tak by som povedal tu a teraz. Dnes. Neviem presne to, či je to list Hebrejom. Dnes, keď počujete jeho hlas, to je Hebrejom. Zaprosím. Proste, apoštoli toto veľmi zdôrazňovali, aby kresťania neodkladali Boha. Také tie pekné impulzy, lebo to aj my poznáte, že vo svojom príde taký pekný čudesný. Nie, 3, 4. A od Prešova v tým poľu. A od Prešova v tým poľu. Nešešejeník, šerdečko mojo, nešešejeník na golfu. Nešešejeník, šerdečko mojo, nešešejeník na golfu. A za ním idze správca náš. A za ním idze správca náš. Brače Jeníčku, šerdečko mojo, brače Jeníčku, brače naď. Potlež, Leka. Fantázia, čistá.